Dámy a páni, bratia a sestry, posledný deň v Rio de Janeiro. Izba zbalená, pizza nedojedená, všetko vyberaté. Podrytník na sambagron. Niekomu venujeme. A ja idem na checkout, ale ešte mám dneska nejaký program, tak nevešajte hlavu, lebo letíme až večer. Jedna dôležitá informácia do záznamu. Spršky na záchode majú aj v Brazílii, dámy a páni. Teraz rozmýšľam, že či boli aj v Argentíne. Napíšte mi do komentára, či si pamätáte, či som to hovoril. No ja som si bukol hotel ešte tak na pol ceste, možno na 3 štvrte k letisku. Je tam ešte jedna vec, ktorú chcem navštíviť a kde vás chcem zobrať. Potom aby som sa mohol aj prezliecť a osprchovať a tak ďalej a večer ísť na letisko. Je lacný hotelík za 50 eur. To už ten rozpočet príliš nenavýši, takže momentálne tam smerujeme s svojom taxikárom. To je to trošku také ako... Hej, o storočie menej. Wow. Sauna. Vyzerá to tu taký ako hodinový hotel, že? Zrkadlá. Výrivečka na izbe. Izby vyzerajú niekde v Mexiku, alebo kde. Ale tie chodby. No dobre, ja som tu v centre ubytovaný, ako som hovoril. A mám asi 2 hodinky. Cesta sem bola celkom zážitková, lebo ten taxikár išiel po chodníku, po obrubníku, bolo mu to jedno, proste normálne s tým dusterom. Wow. No a na bookingu som čítal, že to je taká ako rušnejšia štvrť, že ten hotel nie je úplne dobrý na prenocovanie. Ale ja som tu len na 2-3 hodky. A tuto v okolí sú dve veci, medzi ktorými sa rozhodujem, že pôjdem pozrieť. Ako som včera spomínal vo vlogu, proste všade holé zadky a viac menej aj holé prsia, čo je dosť zaujímavé, ktoré sú ľudia otočili, no ja som si myslel, že mi rozumejú. A ľad sa tu takto vozí aj po pláži, ide typek na tom bicykli, má tam naložený ten ľad a kričí: pozor ľad, nesiem ľad, topí sa mi to, uhnite mi z cesty. A väčšina ľudí tu ide po tieni a ja som sa rozhodol, že ešte si užijem slnečné lúče, pretože už zajtra budem zase v studenom Slovensku. Táto budova to nie je malba alebo fasáda, sú naťahané koľko plachty, ktoré takto vyzerajú a pravdepodobne to je lešenie. No a vyzerá to tak, že zase sa budem musieť predrať cez jednu z pouličných párty. Našťastie tady tu chodia aj auta, tak sa prederiem. Znova to isté.
niekoľko stoviek takýchto pouličných party. Viete si to reálne predstaviť? To sú milióny ľudí. To sme už tu boli, ak pozeráte veľmi dôsledne moje vlogy. A tu sa nachádza to Múzeum budúcnosti. Múzeum budúcnosti je vlastne otvorené veľmi nedávno aj v Dubaji, kde ma to tiež veľmi láka ísť, robil tam z toho vloga aj Casey, ktorý to mal samozrejme asi zaplatené, ale mňa to tiež láka sa tam ísť pozrieť. A aby som to vedel porovnať, tak ideme sa pozrieť do Múzea budúcnosti v Rio de Janeiro. Takže pán mi práve povedal, že je to zavreté kvôli proste nejakým party, alebo ja neviem čo hovoril, nemá úplne dobrú angličtinu. Tak ideme na možnosť číslo 2. Kokos, ale tak peče na tom slnku, že normálne špičky na topánkach ma pália z toho, z tých čiernych tenisiek. Neuveriteľné. Dva rozdiely, ktoré ma napadajú medzi Áziou a týmto miestom, kde je rovnako teplo, je, že chyba, už som zistil, čo mi tu chyba. Chyba mi, všade tu na ulici predávajú vody, chladené, že majú to v tých ľadových nádobách a dostanete tu ako studený nápoj, hociaký, hocikde. Na každom rohu ulici takmer. A chyba mi tu to 7-Eleven, alebo tie namrazené obchody, kde vôjdete a môžete si na chvíľku ako keby spraviť taký ľadový dejchanek čerstvého ľadového vzduchu. A druhá vec je, že ľudia sa tu nehanbia opalovať a kúpať. V Tajsku alebo Aziati, oni nie sú úplne tí, čo by sa akože vyvalovali na pláži a keď aj tak sa idú kúpať, tak celý pozakrývaný a majú tie neopreny na sebe, aby sa náhodou neopalili, lebo to by znamenalo okamžite ako keby o jednu vrstvu obyvateľstva, že sú nižšie v rebríčku nejakého hodnotenia, lebo čím má človek tam tmavšiu pokožku, tým je ako keby, to znamená, že pracuje manuálne, hej, niekde na slnku, na ulici. A tuto proste im to nevadí, dokonca majú to radi, opalujú sa, kúpu sa, majú tú plážovú kultúru, akože milióny ľudí sú tu denne na tých plážach, keď som to tak rátal, proste to sú kvanta ľudí. Tak a sme tu. Možnosť číslo 2. Stali tu takí dvaja turisti a tiež sa ma pýtajú, že držali ten štamprlík stok aj pri ňom, že to je to, čo sme dostali za ten kupon, lebo tam bola a mal nakreslený taký veľký pohár. Dobrá, nejak toto tu mám obľúbený nápoj. Úplne náhodou som sa k tomu dostal. Je to vlastne, je to bolo v Norsku, duším, niečo podobné mali, strašne mi to chutí. A píšu, že tu má 0 kalórií, no tak neviem, či im mám veriť. V rámci stupenky sme dostali vlastne poukaz na drink. A cez tento bar sa ide vlastne takto a na to koleso. Majú to dobre vymyslené. Ideme bordovať. Čítam práve na internete komentáre, že to nie je bohvie čo a pozerám, že tie sklá sú také ako do modra, že z toho nebudú ani fotky, ani video asi. To nie je domyslené. Je do modra. Som ich aj naučil, jak sa povie 20. Hola. No pýtam sa, thank you. O, tu je krmoška. On sa zlakol, že sa tu budem dusiť. Pýtam sa, že koľko trvá jedna jazda. Kvanče, hengče. Hovorím, koľko trvá jedna jazda, ukáž mi. Tak som jedol kalkulačko, napíš mi to číslo, oni už tam išli pre troch ľudí, aby mi neprekladali, hovorím, netreba, však sa dorozumieme, čo robíte paniku. Hovorím jej, 20, povedz 20, keď sa niekto bude pýtať, 20 minutes. A ona že, no, moc sa netvarila, že by ju to nejako bralo, že vie po anglicky povedať 20 minutes. Kúpil som si takéto guličky. Neviem čo vnútri, je to obalené syrom a vnútri nejaké cesto alebo niečo. A je to, že je to namotávka. Skúsi, môžeme takto vyložiť nožky, keď sme tu sami. Nejak mimochodom prvýkrát v živote idem na takéto niečo, ešte som nebol na žiadnom takomto Ferris wheel. Napíšte mi, či ste boli vy niekedy na takomto kolese niekde.
A aké to bolo? Či ste boli napríklad, viem, že vo Viedni je, v Londýne je, určite aj v Lyone sme videli, je ich veľa po svete, asi každé väčšie mesto má takúto hlúposť. A nevidím v tom úplne akože nejaký extra zmysel, ale som tu, aby som to vyskúšal a mohol by som vám povedať na záver, keď pôjdem dolu, tak vám poviem, áno, stojí to za to, choďte sem a zaplatíte 59 argentínskych peniažkov, týchto bulharských, brazilských peniažkov, Rias sa volajú, strašný názov. Dobre, dáme si nejaký update-ik, ako to vyzerá. Čiže? Ja môžem otvoriť aj okno. No tak ja vám to ukážem aj takto. Nevedel, že môžem otvoriť okno. Tým pádom sa dá otvoriť aj tu, veľmi správne. A môžeme si spraviť takúto vádu. Ale ešte nie sme úplne hore, takže ešte počkáme, logicky. Ešte to máme, fúha, však ešte som nie aj v polke. Kde je os? Aha, počkaj, tam je os, dobre, tak už som v polke. Tak to sú klidní, to máme ešte čas. Máme si zatiaľ vodičku. Také zafarbené, zamodralé, tak si myslím, že je to celkom akože worth it. Ale takto mám z toho také ako zmiešané pocity. No, tak by som to nazval. Hola. Thank you, obrigado. Obrigado. Táto ma exkurzia ukončila. Všetky exkurzie, ktoré viem vykonávať. No, thank you. Ktoré budem vykonávať tu v Brazílii, v Rio de Janeiro. Či tu rovno nenakúpim aj magnetky a bude kľud na letisku. No jednoducho končí môj zájazd tu v Brazílii, tu v Južnej Amerike, tu v Rio de Janeiro. No a dnes večer letím. Som sa ocitol v takej štvrti, že nebolo mi úplne všetko jedno pred chvíľkou a hlavne som nechcel vyťahovať kameru. Ale som si spomenul podľa toho baru tam, že takto sme išli aj s tým taxikárom, tak snáď to v zdraví dojdem na hotel. Balený osprchovaný. Môžeme ísť do tohoto scary výťahu. Teraz čo? Po? Nie. Jednotka? Nie. Ačko? Ach, to čerta. Neviem. Už som dopotený v tomto momente z tohto výťahu. Je to asi tak 70 stupňov.
No, ideme na letisko. Dámy a páni, vítajte na letisku. V Riu sú dve letiska. Dobre si skontrolujte, z ktorého idete. Mám s tým celkom živú skúsenosť z Bangkoku. Ale pýtal som sa taxikára, že či je toto geek letisko, tak verím, že som dobre. Dvakrát som si to googlil, že či som dobre, tak snáď som dobre. Poďme sa pozrieť, či je tu moje číslo, je tu napísané na tabuli. LH501, ale to nejak to mám. Jo, toto je letisko, z ktorého som prišiel. 17.50, veď to už je. Práve v tom, tejto minúte 17.50 sa otvára check-in. Tentokrát si idem checknúť kufor, lebo nechcem riskovať, že mi ho dajú zase pod nohy na 10 alebo koľko to bude hodinový let. A hlavne ho mám kapánek ťažší, ako som ho mal, keď som išiel sem, takže snáď to bude fajn. No, zobrali mi batožinu a povedali, že cestuje priamo do Viedne. Ja prestupujem v Mníchove. S týmto nemám dobré skúsenosti, s tým prestupom a s batožinami. Verím, že bude moje skúsenosti napravené a z dvoch šancí, kedy som dal týmto prestupom, tak tá druhá vyjde. Takže nebudem 4 dní bez batožiny. Úprimne som si myslel, že táto éra už je za nami. No, mám za sebou už aj pasovú kontrolu, aj kontrolu bezpečnostnú. Trvalo to dokopy možno 20 minút, ani nie. Som na duty free zóne. Vždycky to smrdí tými parfumy, ja to moc nemám rád. Takže, neviem, kde to preč. Majú tu nejaké Johnny Walker špeciály, ktorým by som neodolal. Našťastie nie, nemusím nič vlačiť. Takže mi v duty free zostáva už len jediná povinnosť, a to tá najmilšia ako vždy, kúpiť niečo synovi. Takže poďme nájsť nejakú hračku, nejaké autíčko a misia Rio de Janeiro môže byť ukončená a splnená. Jediné, že by som si bral nejaký iPhone. Majú tu aj ten alkohol, alebo čo to je, z ktorého sa robí tá kajpiríňa. Ale aj som nad tým váhal, že to zoberiem, ale mám takú skúsenosť, že... Thank you. Že... Strašne nemám rád, keď sa snažíte ísť medzi dvoch ľudí a oni sa vám neohnú. Asi zostanú stať. No. Mám takú proste skúsenosť, že ten nápoj lokálny chutí najlepšie tam, v tej destinácii. Keď zoberiete domov, už je to také ako... Zdravičko. Keď zoberiete domov, už to není také zaujímavé, už to není tá chuť taká istá. Hotel a spa. Ja odpadnem. Keby som vedel, tak od rána som tu. Tu je hotel a tu je nápis, že wellnessko, ale... Neviem, či to náhodou nie je zavreté. No a tu je... Salónik. Otázka znie, že... Koľko by to stálo, taký salónik. Visa Apple. Ja mám tiež Visa kartu, ale nemyslím si, že tam mám prístup do salónika. Por favor, os seguintes passageiros Lufthansa. Naide Pereira Teixeirense. Maria José Atedilho. A bokom parecero portão C53. Vám sa to v Riu rozpršalo, krásna búrka. Krásna, neviem, aký to bude mať vplyv na odlet. Ale zatiaľ nepíšu, že by boli nejaké meškania. Dokonca tu letí len pár letov. Nasledovný čas. Nie je to nejaké prehypované, tak verím, že to všetko pôjde, jak má. No. Tu je náš gate. Vzhľadom na to, že to je Airbus 350, čo je pomerne veľké lietadlo,
Tak to nie je nejak veľmi. No tak už bordujeme v úvodzovkách. Ako som si myslel, tak je to trošku problém, lebo je tu tá búrka. V tejto chvíli už sme mali byť na runway, je 21.52. Ale 50 sme mali odletieť, takže uvidíme ešte koľko bude trvať, či bude nejaké vyčkávanie dole na letisku, kým to prejde, lebo je tu Rio je momentálne uprostred búrky, no. Ešte šťastie, že ideme tunelom, lebo už som zažil s Vizerom a podobnými, že sa išlo aj uprostred búrky z autobusu na schody a tam sa čakalo, kde si niekto poukladal batožinu a na nás tam kvapalo. Bola sranda. Ako som hovoril, lietadlo je to Airbus 350, pomočka 9 niečo. Malo byť pohodlné lietadielko. Tento interiér. Akože tam je moje miesto, ono je to prázdne. Som zároveň videl naposledy v Emirates 380. Dokonca si môžeme prepnúť tri kamery. Dvojka je dole, tam sa to nevyložíme. Trojka. Kto z vrchu? Po 11 hodinách plavby vítajte v Mníchove. Aj sa mi celkom podarilo pospať, čo to. Takže mal som zaujímavú polhodinku, kedy som hľadal AirPod. No tak to nejako to vyzerá v Mníchove na letisku. Samozrejme nechyba vystavený bavorak, že by to bolo za centrum Bavorska, že áno. A tak pracovaná je Audinka. Tak vyzerá to, že pôjdeme vláčikom na druhý terminál. Sa zlako, že to nejde tej schody. A práve odišiel, takže o dve minútky je ďalší vraj. Ešte hodinka leto týmto malinkým Embaerom do Viedne a odtiaľ snáď nejako rýchlo domov, aby som stihol ešte prísť pred tým, ako môj synáčik zaspí. Hello. Dokonca tento let to máme v Ukrinka. Liebe Fluggäste, herzlich willkommen. Bitte nutzen Sie zum Verstauen Ihres Handgepäcks auch den Bereich unter Ihrem Vordersitz. No, po 50 minútkach vítajte doma vo Viedni. Thank you. Bye. Som si stihol čeknúť aj batožinu cez AirTag, tak predstavte si, mám ju tu vo Viedni. Hurá! No ja som v Bratislave pred Nivami, čakám na taxík, ktorý práve prichádza. Dámy a páni, bratia a sestry, ja už sa nachádzam v Trenčine, konkrétne vo výťahu, smerujem domov. Malého som nestihol, čo sa dá robiť, ale ráno si to spolu užijeme. Ak máte chuť niečo prispieť k tomu, aby som publikoval, postrihal nejakú ďalšiu cestovateľskú sériu, je to možné tým, že prispiejete niečo na tú kávičku, na tom kofičku. Môžete to od 1 eura jednorazovo, pravidelne, anonymne, alebo aj s menom v titulkoch. Dostanete bonusový obsah, ako som určite už hovoril. Od 5 eur dostávate aj videobonusový obsah, nie je ho tam málo. Dostanete prístup ku všetkému videoobsahu, keď si zaplatíte kedykoľvek. To členstvo, no ak nechcete, nemôžete, alebo sa vám nedá, ja to plne rešpektujem, peniaze nerastú na strome, takže môžete to spraviť úplne zdarma tým, že toto video alebo nejaké môj obsah budete niekde zdieľať alebo niekde o mne poviete. Budem si to veľmi vážiť a hlavne prosím, nezabudnite, každý jeden like sa ráta, každý jeden ma veľmi teší, takže
Choďte ho tam fuknúť a odber zvonček, ak ešte nemáte, Ondrej Walker. Už nie je Buenos Aires, ale Buenos Trenches.